Kedves nézőink, a híreink következnek. V utorok sa uskutočnilo v tomto roku posledné 31. zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Obsahová časť sa začala správou hlavnej kontrolórky, ktorá predniesla výsledky kontroly v Centre voľného času. Zistila menšie nedostatky v účtovníctve. Poslanci žiadali, aby vedúca Centra voľného času ročne dvakrát referovala o činnosti inštitúcie. Primátor predniesol správu o činnosti v období od 1. decembra. Správa o činnosti sa v celom rozsahu nachádza na web stránke mesta. Náčelník mestskej polície referoval o prípadoch toho istého obdobia. V 27 veciach sa vyskytli krádeže, čierna skládka, rodinné násilie, vlámanie, vandalizmus a samozrejme dopravné priestupky. Zaoberalo sa viacerými všeobecne záväznými nariadeniami, z ktorých je hodná spomenutia zmena v nariadení o prevádzke škôl, podľa ktorej z dotácie na žiaka v hodnote 57 eur mesto stiahne 5 eur do kapitálových výdavkov mesta. Schválili žiadosť akciovej spoločnosti Tepelné hospodárstvo Moldava, ktoré sa žiadalo o odpustenie dlhu voči mestu vo výške 757 500 korún z roku 1998, ktorý nebol uznaný daňovým úradom ako výdavok na vytváranie tepla. Ku koncu roka na dôvažok všetky ostatné dlhy zrovnajú, čo znamená asi 200 000 eur. Schválili vyrovnaný mestský rozpočet na rok 2010, čo znamená 6 444 735 eur. Poslanci si vypočuli a brali na vedomie referát Ervina Petrika, riaditeľa regionálnej rozvojovej agentúry o programe LEADER, ktorý sa zaoberá budúcnosťou mesta a rozvoja regiónu a zabudovateľnými finančnými zdrojmi. Popri predaji menších nehnuteľností schválili pre akciovú spoločnosť Agromold predaj pozemkov rôznych kategórií s celkovou plochou asi 30 hektárov v záujme získania pozemkov spravovaných štátom na území budúceho priemyselného parku. Schválili aj žiadosť pre Ministerstvo práce a sociálnych vecí o nenávratný finančný príspevok vo výške 500 000 eur, pomocou ktorého by mesto zamestnalo asi 30 ľudí v rôznych oblastiach počas 2 rokov. 10% žiadanej sumy by hradilo mesto. Schválili aj jednorazový finančný príspevok pre 15-ročnú skupinu mažoretiek Twingy a pre neziskovú organizáciu Večné deti. Kassán hétfőn